Takže dnes zase po dlhom čase brúzdam ulicami Nitry, tentokrát z Diamond Gymu, kde som strávil fajnú hodinku a povedzme, že som sa tváril, že cvičím nohy, ale dobre bolo. A každopádne by som ho odporúčil každému, kto by chcel. Jo, a keby sa našli ochotní mládežníci, ktorí sa do gymov nedostanú, lebo vek, lebo dozor, a mali by fakt, že záujem ísť, tak treba dať vedieť. A nejak to prežijeme. OK, držte sa.